vlak Regional Express 19:34 železničnej spoločnosti Slovenska 3 minút prichádza na sídlište vlak Koľaj 9. Vlak Regional Express 17:53 železničnej spoločnosti Slovenska zo smeru Kotra na pravidelný prístup 6 hodín 53 minút prichádza na sídlište vlak Koľaj 9. Upozornenie pre cestujúcich. Prevádzkových dôvodov nástup na osobný vlak použite ručný bod. Upozornenie pre cestujúcich. Prevádzkových dôvodov nástup a vľavo. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Prešov. Pravidelný odchod 6 hodín 58 minút stojí pri nástupišti 3 Koľaj 5A. Zvolen osobná stanica. Na nástupište 3 Koľaj 2 vlak hneď odíde. Upozornenie pre cestujúcich. Z dôvodu rekonstruí vlak Intercity 44 železničnej spoločnosti Slovensko smer Žilina, Bratislava Petržalka a Vín Hauptbahnhof pravidelný odchod 7 hodín 34 minút stojí pri nástupišti 2 Koľaj 7. Eurocity 199 Horná železničnej spoločnosti Slovensko smer Budapešť Keleti Pálova. Pravidelný odchod 8. Mimoriadny osobný vlak k spoločnosti Železničné múzeum Slovenskej republiky smer Vyhľad. Pravidelný odchod 8 hodín.